Vitajte pri tomto zamyslení. Dnes sa pozrieme na niečo, čo sa týka každého z nás – peniaze. A na to, ako môžeme zmeniť náš pohľad na ne. Ako ich premeniť z niečoho, čo nám spôsobuje stres, na nástroj, ktorý nám vlastne dáva slobodu. Poďme začať jednou úplne základnou myšlienkou. Viete, finančné problémy to často nie je nejaké osobné zlyhanie. Je to skôr dôsledok toho, že nás to jednoducho nikto neučil. Nikto z nás sa s touto schopnosťou nenarodil však, takže skúsme dať preč ten tlak a pozrieť sa na to celé s úplne čerstvými očami. A tu je jeden absolútne kľúčový rozdiel. Určite to poznáte, často sa hovorí, že peniaze sú koreňom všetkého zla. Ale nie je to tak celkom presné. Pravda je taká, že samotné peniaze sú len nástroj. Sú neutrálne, problémom sa stáva až tá láska k peniazom, tá posadnutosť a chamtivosť. A práve keď toto pochopíme, otvára sa nám cesta k oveľa zdravšiemu vzťahu s nimi. Dobre, poďme teda na to. Prvá časť. Táto naša cesta začína ponorením sa do psychologických základov našich finančných návykov. A čo je na tom najzaujímavejšie, že si ich často nesieme so sebou už od detstva a ani o tom nevieme. Skúsme sa zamyslieť, čo sme sa vlastne o peniazoch naučili, keď sme boli deti. Pretože, viete, väčšina našich presvedčení sú vlastne len také podvedomé scenáre. Scenáre, ktoré sme nasali od rodiny, od priateľov, od celej spoločnosti. Možno to bolo to trápne ticho, ktoré nastalo vždy, keď prišla reč na peniaze. Alebo vety, ktoré sme dookolo počúvali. Napríklad, že o peniazoch sa nehovorí, alebo že bohatí ľudia sú chamtiví, či to, že peniaze sa zarábajú ťažko a treba na ne tvrdo makať. A presne tieto scenáre, tieto presvedčenia môžu nevedome riadiť naše finančné správanie po celý život. Je to naozaj ako taký starý program, ktorý beží niekde na pozadí nášho operačného systému a našou úlohou teraz je tento program nájsť a vedome ho aktualizovať. No dobre, a keď už chápeme tieto staré programy, tak čo s nimi? Môžeme ich začať aktívne prepisovať. Poďme sa teda pozrieť na to, ako spochybniť niektoré tie bežné finančné rady a nahradiť ich stratégiami, ktoré sú pre zarábanie a sporenie oveľa účinnejšie. Pozrime sa na ten rozdiel. Staré pravidlo bolo o prežití, sústrediť sa na znižovanie nákladov. Nové pravidlo je o expanzii, sústrediť sa na to, ako zarobiť viac. A to je obrovský posun v myslení. Namiesto toho, aby sme sa stresovali, či si môžeme dovoliť kávu, presúvame pozornosť na rozširovanie svojich možností. A logicky, znižovanie nákladov má svoj strop, nedá sa ísť pod nulu. Ale potenciál zarábania, ten je prakticky neobmedzený. Warren Buffett to vystihol úplne geniálne. Nešetrite to, čo zostane po míňaní, ale míňajte to, čo zostane po ušetrení. Toto je absolútna zmena pravidiel hry. Väčšina ľudí to robí tak, že mine čo potrebuje a potom, ak niečo zostane, tak to odloží. Ale tento prístup to otáča o 180 stupňov. Najprv zaplatíme sebe, odložíme si časť bokom a až potom míňame z toho, čo zostalo. A ako to urobiť v praxi čo najjednoduchšie? Automatizáciou. Toto je možno tá najúčinnejšia rada zo všetkých. Automatizácia je oveľa silnejšia ako disciplína. Proste si otvorte samostatný účet, nazvite si ho napríklad Fond slobody a nastavte si trvalý príkaz, aby tam odchádzalo určité percento z každej výplaty. A hotovo. Sporenie sa stane neviditeľným, nemusíte na to myslieť a tým pádom úplne vylúčite potrebu silnej vôle. Je to systém, ktorý pracuje za nás, aj keď spíme. Super, takže systémy máme nastavené. Teraz sa môžeme pozrieť trochu ďalej, na tú dlhú trať. Poďme preskúmať, aké myslenie je potrebné na skutočné budovanie bohatstva. A to zahŕňa dve kľúčové veci. Pochopenie, co sú to aktíva a schopnosť prekonať rôzne psychologické pasce, ktoré na nás číhajú. A začnime tým najjednoduchším, no zároveň najhlbším pravidlom. Aký je rozdiel medzi aktívom a pasívom? Je to úplne prosté. Aktívum je niečo, čo nám vkladá peniaze do vrecka, pasívum je niečo, čo nám peniaze z vrecka vyberá. To je všetko. Takže, nehnuteľnosť na prenájom je aktívum, ale napríklad auto, na ktorom jazdíme do práce, je pasívum. Cieľ je teda jasný. Systematicky hromadiť veci, ktoré nám prinášajú peniaze. A teraz k tým psychologickým pastiam. Predstavte si takúto situáciu. Leziete na nejaký kopec, ste už v polovici a zrazu si uvedomíte, že ste si vybrali ten nesprávny kopec. Čo urobíte? Budete pokračovať v lezení, lebo veď už ste v polke, alebo zídete dole a začnete na tom správnom? Táto analógia dokonale ilustruje jeden veľmi bežný a nebezpečný omyl v našom myslení, ktorý nás drží v zlých rozhodnutiach, či už v práci, vo vzťahoch alebo pri investovaní.
Tomuto sa odborne hovorí klam utopených nákladov. Je to tá naša tendencia pokračovať v niečom len preto, že sme do toho už investovali, či už čas, peniaze alebo námaho. Aj keď je nám úplne jasné, že to nikam nevedie. A kľúčové je uvedomiť si jednu vec. Tie minulé náklady sú preč, sú utopené. Jediné, na čom záleží, je budúci potenciál. A keď sa naučíme robiť rozhodnutia na základe budúcnosti, nie minulosti, je to obrovský krok vpred. Dobre, ale poďme ešte hlbšie, pretože bohatstvo to nie je len o eurách na účte, je to aj o tých nefinančných menách, ktoré zaň platíme, o našom čase, o našej energii, o našej pozornosti. Toto sú skutočné náklady. Skúsme si položiť otázku. Akú hodnotu má skutočne hodina nášho života? Pretože je čas prestať vnímať peniaze len ako čísla a začať ich vnímať ako to, čo naozaj sú. Naša životná energia. A keď si toto uvedomíme, verte mi, zmení to pohľad úplne na všetko. Pozrime sa na konkrétny príklad. Nový telefón za 1200 eur. To nie je len 1200 eur. Ak je vaša čistá mzda povedzme 15 eur na hodinu, tak ten telefón vás v skutočnosti stojí 80 hodín vášho života. 80 hodín práce. A zrazu tá otázka nie je, mám na ten telefón, ale skôr, stojí mi táto vec za 80 hodín môjho života? To je úplne iná perspektíva však. A toto platí aj o zarábaní. Snaha zarobiť viac má svoju skrytú cenu, o ktorej sa často nehovorí. Je to čas strávený mimo rodiny a priateľov. Je to obrovský stres a tlak. Niekedy je to potreba vytvoriť v živote totálnu nerovnováhu. Je to obetovanie koníčkov a voľného času. Dosiahnuť veľký finančný úspech jednoducho niečo stojí. A je dôležité mať v tom jasno ešte predtým, ako sa na tú cestu vydáme. A toto všetko nás privádza k tomu najdôležitejšiemu bodu. K tej konečnej transformácii. Pretože ten skutočný cieľ, to nie sú peniaze samotné. Je to osoba, ktorou sa na tejto ceste za finančnou slobodou nevyhnutne musíme stať. Predstavte si to takto. Cesta k bohatstvu je vlastne cestou osobného rastu. Na začiatku si stanovíte nejaký ambiciózny finančný cieľ, aby ste ho dosiahli, musíte si vybudovať nové návyky. Začnete viac čítať, cvičiť, lepšie si riadiť čas, tým sa naučíte ovládať svoje myšlienky, emócie a disciplínu. A potom, jedného dňa sa pozriete späť, uvedomíte si, že ste ten cieľ dosiahli, ale čo je oveľa dôležitejšie je to, že ste sa stali úplne inou, schopnejšou osobou. Ten finančný výsledok je vlastne len taký vedľajší produkt. Takže na konci dňa je tu jedna zásadná otázka. Je cieľom zbohatnúť alebo si vybudovať bohatý život? Pretože celá táto cesta je v konečnom dôsledku o používaní peňazí ako nástroja. Nástroja na to, aby sme si mohli navrhnúť život plný slobody, zmyslu a zámeru. A presne táto myšlienka je to, čo by som tu dnes nechal na zamyslenie.